Vodné elektrárne Krpeľany, Súčany, Lipovec tvoria v súčasnej dobe prvú derivačnú skupinu vodných elektrární na povodí Váhu. Zásobu vody pre špičkovú prevádzku tejto skupiny zaisťuje vodná nádrž s celkovým obsahom 10 miliónov metrov kubických vody, utvorená na toku rieky nad zemnou hrádzou elektrárne Krpeľany. Od tejto elektrárne sa voda vedie umelým derivačným kanálom k elektrárne Súčany, ktorá je najväčšou elektrárňou tejto skupiny a pri ktorej je umiestnená najväčšia 110 kW rozvodňa na Važskej kasáde. Od elektrárne Súčany sa voda vedie ďalším kanálom k elektrárne Lipovec, od ktorej je odpad vody zavedený späť do rieky. Táto skupina elektrární môže dosiahnuť špičkový výkon 93 MW pri toku 210 m za sekundu a využíva celkový spád 54,5 metra. Krpeľany. Vodná elektráreň Krpeľany je súčasťou nádrže Krpeľany, ktorá je vybudovaná tesne pod sútokom Oravy a Váhu. Vznikla v roku 1957 a má 3 turboagregátory typu Kaplan, takisto ako vodné elektrárne Súčany a Lipovec je prvým riadiacim stupňom na vyššie položenej derivačnej kaskády vodných elektrární na Váhu. Pretože postupom doby stúpali požiadavky na výkon vodných elektrární a hlavne na špičkovú dodávku elektriny, je jej hmotnosť v podstate vyššia ako nižšie položených kaskád. Súčany. Vodná elektráreň Súčany vznikla v roku 1958 a je umiestnená na derivačnom kanáli pod vodnou elektrárnou Krpeľany, preto je jej hmotnosť rovnaká ako na vyššie položenom stupni. Táto zásada platí na všetkých derivačných vodných elektrárniach. Vďaka vyššiemu spádu je vyšší aj inštalovaný výkon tejto vodnej elektrárne v porovnaní s vodnou elektrárnou Krpeľany. Lipovec. Vodná elektráreň Lipovec vznikla v roku 1960 a je posledným stupňom na derivačnom kanáli Krpeľany, Súčany, Lipovec a pod touto vodnou elektrárňou je derivačný kanál zaústený do koryta Váhu. Rovnako